Takže moje meno je Michal Sekletár, pracujem tiež v spoločnosti Red Hat s kolegami Lukášom a Vaškom v Plumbers týme. Ja, už najnovšie iba s Lukášom, s Vaškom už nie. Ja mám na starosti nejakých sieťových démonov a nejaké low-level sieťové utility a záležitosti, napríklad TCP dump, libpkeb a podobne. A najnovšie, pardon, najnovšie sa trochu zaoberám aj oblasťou init systémov a nejak som sa dostal k systemd. Moja prednáška bude zameraná na skôr nejaké novinky, ktoré sa v systemd objavili nedávno. A keďže pôvodný cieľ systémd bolo, najprv to bolo vybudovanie nejakej infraštruktúry pre to, aby sme mohli nabutovať systém. Teda pôvodný cieľ bolo vytvoriť init démona. Toto sa posunulo niekam ďalej a momentálne sa vlastne cieľom tohto projektu je v podstate vytvoriť nejaké základné stavebné bloky, z ktorých sa budú dať stavať, z ktorých sa dá postaviť celý kompletný operačný systém a ponúknuť vlastne tvorcom distribúcií nejaký koherentný základ pre tvorbu tej ich distribúcie, čo si myslím, že sa nám do istej miery darí, reprezentuje to vlastne to, že systémd za chvíľu bude defaultným init systémom vo všetkých bežne používaných distribúciách. Takže na začiatok vlastne poviem, že prečo systémd, potom vymenujem niektoré komponenty a potom prejdem k tým novinkám, ktoré sa objavili relatívne nedávno. O tých základných veciach hovoril Lukáš, takže ja som si vybral tú druhú časť, tie novinky. Takže v podstate, prečo používať systémd? Jak už bolo spomenuté, System 5 init je obsolít, neposkytuje skoro žiadnu flexibilitu. Systémd so svojím závislostným modelom toho bootu je ďaleko flexibilnejší. Systémd, ako som spomínal, adaptovali už mnohé distribúcie, Debian, Prejde a tak ďalej, to všetko už viete. Začínajú sa nám práve objavovať projekty, ktoré ako základ používajú v podstate iba kernel a systémd, pretože pre nabutovanie toho stroja a potom spúšťanie nejakých ďalších služieb, o ktoré nám v skutočnosti vlastne ide, pretože buď nie je zaujímavý, tak viac už v podstate nie je treba, stačí kernel a systémd. Systémd, pokiaľ niekto používa Fedoru, možno aj OpenSUSE, tam si nie som istý, tak vám beží už v RAMDISku, čiže ono sa stará o pripojenie root file systému. Služby v rámci RAMDISku, ktoré spúšťa systémd, sa starajú o pripojenie root file systému, potom vlastne sa prepneme do toho reálneho file systému, tam sa nám systémd spustí akoby znova. Čiže základ RAMDISku a potom je tu pár ďalších takých bodov, čiže vlastne je to nejaká robustnosť, ten systém nie je postavený na kope shellových skriptov, ktorých sa vyzná iba ten maintainer distribúcie, ale je to nejakým spôsobom unifikované medzi distribúciami. Je to napísané v C-čku, takže to je podľa mňa ďalšia výhoda, že máme rýchlejší ten boot toho systému. Videli ste príklad kontajner za 800 milisekúnd. V podstate, čo nám systémd ďalej ponúka, je nejaká lepšia možnosť správy služieb a zvýšenie akoby programovateľnosti toho celého systému. Ono to v podstate ponúkame API k tomu systému. To, čo ste mali možnosť vidieť, ten systém kontrol, status a podobné príkazy, login kontrol a podobne, tak samozrejme využívajú API, ktoré systémd poskytuje aj ostatným aplikáciám. API máme v podstate pre jazyk C, potom tie C-čkové API sa opaľujú rôznymi wrapper vrstvami pre ďalšie jazyky a máme zverejnené, respektíve poskytujeme DBus API. Takže komponenty, samotné systémd, potom tam máme UDEV, to je démon, ktorý sa nám stará o nejaké dynamickú konfiguráciu zariadení, tak jak sa objavujú na systéme. Samozrejme, každý systém dneska podporuje hotplug zariadení, takže musíme loadovať firmware pre tie zariadenia, premenovávať sieťové karty, ak sa objavujú. Na to máme naviazané
rôznu ďalšiu infraštruktúru v tom systéme. Čiže trackujeme užívateľské sedenia užívateľov. Plugin Dynamo umožňuje tým pádom okrem iného aj podporuje multisig. Čiže môžeme pripojiť ku počítaču vlastne ďalší monitor, ďalšiu klávesnicu a tam sa nám môže spustiť. Prosím. Aha, Libanon. Áno, to je dobrá poznámka. Multisit využívajú veľmi aktívne. Pred istým časom som sa dozvedel o tom, kde to používajú v Libanone na istej škole a tak ušetrili kopu peňazí za vlastne učebne. Kúpia menej počítačov ku tomu, ku počítaču potom už iba kúpia monitory, klávesnice, nejaký ten hardware, ktorý nám, do ktorého to môžu nastrkať, to potom pripoja k tomu počítaču a vlastne vďaka Login D tak ušetria 50% nákladov. A potom tam je Daemon Machine D, k nemu sa môžu registrovať virtuálne stroje alebo kontajnery, čiže veľmi jednoducho. Keďže to poskytuje API, tak je jedno, akoby kto, akou technológiou spúšťame ten kontajner, či je to systém D-Enspawn, jak ukazoval Lukáš, alebo to môže byť LXC kontajner, ktorý používa libvirt. Tak zase sa môže registrovať u MachineD a cez jednoduchý príkaz Machine Control sa vieme pozrieť, aké virtuálne stroje nám bežia na servery, aké kontajnery nám bežia na servery. Vieme ich nejakým veľmi jednoduchým spôsobom z MachineD manažovať. Čo je novinka, tak to je NetworkD. V podstate ide o veľmi jednoduchého, aktuálne ešte relatívne jednoduchého demona, ktorý sa nám stará nejakým spôsobom o konfiguráciu siete, ale o ňom bude slať neskôr. A potom sú tam nejaké ďalší demoni a utility, napríklad HostNameD, LocaleD. To sú všetko služby, ktoré potrebujeme mať pri búte toho systému. Iný systém, keďže ten systém nejakým spôsobom inicializuje, tak musí nastaviť systémový hostname, musí nastaviť, aplikovať nastavenie medzinárodného prostredia, pokiaľ to je využívané, tak na to všetko máme infraštruktúru. No a teraz už prejdeme skôr k tým novinkám. Čo sa objavilo relatívne nedávno od systémy verzie 205, momentálne mám verziu 210, ale release cycle je relatívne rýchly, každých pár týždňov vychádza nová verzia, akurát tam bolo jedno veľké okno od 209 do 210, to boli 4 mesiace, tam sa prepisovali nejaké relatívne veľké kusy kódu spojené s migráciou na kernel VBUS, o čom zase bude slide. Takže o čo ide? V podstate resource management v systému, jak som povedal, 205, využívame na to infraštruktúru v rámci Linuxového jadra, ktorá sa volá Kernel C Groups. Táto infraštruktúra v jadre nám umožňuje vlastne nejakým spôsobom monitorovať spustené procesy a radiť ich do nejakých hierarchií. Procesy nemajú možnosť uniknúť z danej hierarchie, čiže systémy má stále prehľad o tom, aké procesy ktorá služba spustila. Čiže nie je možné, aby sme spustili Apache a ten naspawnoval tisíc nejakých worker skriptov, teda worker procesov, v ktorých bežia PHP skripty a tam bola nejaká rozbitá verzia PHP a to by začalo forkovať nejaké iné procesy, ktoré už budú robiť nejakú zaujímavejšiu činnosť na tom systéme. Ale o tom by sme my nevedeli. Tak to momentálne nie je možné, pretože o tom vždy vieme, respektíve systém by o tom vie. Nie je možné uniknúť z tej control grupy, keďže to enforcuje priamo jadro samotné. Potom na tie skupiny procesov, ktoré takto máme pozgrupované, môžeme aplikovať rôzne obmedzenia na využívanie systémových zdrojov. Tu je trochu problém, pretože aktuálne je tá situácia v tom samotnom C-group subsystéme v jadre je taká ešte nestála, prepisuje sa to, robí sa tam redesign. Čiže momentálne v samotnom systému nie je možné nastavovať všetky tie resource limity a obmedzenia na všetky zdroje, ktoré máme, napríklad
v súvislosti so sieťou. Môžeme nastavovať pamäť, môžeme nastavovať obmedzenia pre procesor, ale v súvislosti so sieťou a podobne to nie je úplne také ružové, pretože nie je jasné, čo z toho ostane po tom redesigne. My ako Upstream SystemD spolupracujeme s kernel maintainerom toho subsystému, na ktorom závisíme, a od neho máme isté záruky, že veci, ktoré teraz podporujeme, ostanú aj po redesigne a nechceme podporovať nič, čo by po redesigne mohlo byť prípadne vyhodené. Takže skôr tak konzervatívne sa momentálne držíme. Budúcnosť je, že u toho C-group subsystému jadra, kde ho môžete manažovať priamo zo súborového systému, ručne, pokiaľ chcete, je to v tom SysFS C-group, tak je teraz momentálne viac hierarchií, viac stromových hierarchií. Každý ten kontroler, v tom žargóne toho C-group subsystému sa tie resource management komponenty volajú kontrolery. Každý kontroler tam má svoju hierarchiu a sú to akoby je to viac stromových hierarchií, takže je to nie je to unifikované. Budúcnosť je jedna unifikovaná stromová hierarchia s arbitrom, ktorý je single writer do tej hierarchie, čo vo väčšine prípadov asi bude init systém. No a my vlastne už toto systémy do istej miery podporujeme a máme vytvorenú abstrakciu nad tú novú abstrakciu, nad aktuálnym layoutom toho SysFS C-group. Jak to robíme? Takže vlastne pre aplikovanie tých resource limitov máme tri nejaké typy tých unit, klasické služby, jak ukazoval Lukáš, tam môžeme nastaviť nejaký ten resource limit a potom tie dva zaujímavejšie, scopy a slicy. Ukážem, jak to vyzerá. Tú C-group hierarchiu, ktorú systémy manažuje, si môžeme vypísať pomocou nástroja systémy CGLS. A vidíme, že tu máme úplne hore je nejaký systém slice, potom sú tam nejaké ďalšie služby. V tých samotných, pod tými službami vidíme, ktoré procesy v tej danej C-groupe, ktorá je vytvorená pre tú danú službu, máme. A potom tie service C-groupy, alebo prípadne scope C-groupy môžeme radiť do tých sliceov a aplikovať tie resource limity na tie slicey. Management toho tu stromu v podstate rieši systémy a pokiaľ vy aplikujete nejaký resource limit pre nejakú službu, to má implikácie na, povedzme, celý podstrom. Alebo aj na všetkých rodičov v danom podstrome. To rieši systémy. Ten rebuild toho stromu za runtime po aplikovaní nejakého resource limitu. Ale v podstate myšlienka je taká, že dajme tomu nejaký cloudový provider má pre každého zákazníka v podstate vlastný slice a na základe toho, koľko mu ten zákazník platí, tak nejaký jeho management systém, ktorý rozumie tomu, koľko zákazník platí, prideľuje resource limity podľa toho. A služby toho daného zákazníka bežia potom v tom slice, ktorý je vytvorený pre toho daného zákazníka. Čiže to sú, tie slice môžeme definovať na úrovni konfigurácie, potom sú tam tie scopy. Scope unita je vlastne, tá nemá konfiguračný súbor vo file systéme a je vytvorená za behu. Proces môže vytvoriť, alebo služba spustená systémy, alebo v podstate aj hociaký iný proces, ktorý má na to právo, môže požiadať systém D o vytvorenie scopu a zaradenie istého procesu do toho scopu. Tým pádom ten svoj proces zaregistruje u systém D a môžeme na neho aplikovať zase resource limity. Toto sa bežne deje v podstate pre sedenia. Prihlasuje sa užívateľ, to prihlásenie užívateľa prechádza nejakou autentifikáciou, je tam nejaký PAM stack a v rámci toho PAMu je nejaký modul, ktorý v podstate spôsobí to, že sa pre toho daného užívateľa vytvorí scope a všetky procesy toho daného užívateľa bežia pod tým scopom.
Tu mám nejaký iba príklad, kde nastavujem nejaký memory limit pre Apache. To je, myslím, predpokladám, že často sa toto bude používať, memory a procesorový limit pre bežné služby Apache a MySQL a ostatné databázy. To, čo aktuálne podporujeme, tak je popísané v manuálovej stránke systemd resource limits. Hovorím, nie je toho veľa, je to... Hold, situácia je taká, že nevieme, čo bude, takže... Systemd bude dostupné samozrejme v Red Hat Enterprise Linux 7, Red Hat Enterprise Linux 6, už C-grupy boli predstavené a je tam na to knižnica pre management toho C-group subsystému, volá sa to libc-groups, nad tým je postavený nejaký tooling, nejaký démoni. V podstate je to do istej miery zastaralé deprecated, ale bohužiaľ v aktuálnej situácii nemáte možnosť nastaviť cez systémy všetko, takže pokiaľ to niekto používal, tak to stále môže používať. Nie je to problém. Problém by bol, pokiaľ by tie vaše služby, ktoré používajú libc-groups, sa snažili nejakým spôsobom meniť tú C-group hierarchiu, ktorú vytvára a udržuje systémy. Takže to bolo o tom manažmente zdrojov, tak som na tom s časom. Čiže vieme spúšťať služby, vieme ich nejakým spôsobom manažovať, vieme manažovať užívateľov, máme multisit podporu, to je všetko fajn, ale pre vytvorenie nejakého základu operačného systému by sme ešte potrebovali nejaký IPC mechanizmus. V podstate väčšina operačných systémov začala s tým, že mali na začiatku veľmi silný IPC mechanizmus. Mechanizmus pre medziprocesovú komunikáciu. Jeden proces chce povedať niečomu, sprav toto. Tak potrebuje na to mať nejaké prostriedky od toho operačného systému. Čiže či už QNX, alebo v podstate GNUHERT s tým pádom do istej miery ten istý mikrokernel používa jak základ aj Apple operačný systém od Apple, macOS. Tieto systémy proste poskytujú nejaké možnosti pre tú medziprocesovú komunikáciu na vyššej úrovni, ako sú tie základné primitívy, ktoré máme dostupné v Linuxovom jadre, čo sú v podstate nejaké sockety, nejaké rúry, zdieľaná pamäť. Tento problém sa riešil a v podstate prišiel projekt, ktorý sa volal DBuzz, ktorý sa stal de facto na tých Linuxových systémoch de facto štandardom pre medziprocesovú komunikáciu. A všetko bolo fajn, problém je, že DBuzz má niekoľko problémov. DBuzz je pomalý. DBuzz je veľmi dobrý na posielanie kontrolných správ. Môžete poslať démonovi alebo službe správu Prehraj mi film a film je nahraný tam, alebo zobraz tento obrázok a je uložený vo file systéme tam, ale pošlete iba cestu. Nemôžete poslať gigabajtový súbor cez DBuzz. Asi by to šlo, ale je to pomalé. DBuzz funguje tak, ten IPC mechanizmus, že je založený v podstate na nejakých volaniach vzdialených metód. Čiže nejaký klient, ktorý sa registruje u toho DBuzz démona, na tej DBuzz systémovej zbernici, poskytuje nejaké API, a teda vlastne to je server, a klienti môžu volať to API. To zavolanie tej DBuzz metódy, kedy vlastne posielam nejaký požiadavok, ten server to nejakým spôsobom spracuje a vráti mi to, vyžaduje 10 kópií tej správy a 4 context switche. Je to vlastne z tej aplikácie, ktorá to posiela do DBuzz démona a potom vlastne do toho príjemcu a no, je tam proste veľa kópií. Ďalší problém je, čo samozrejme sa s tým potýkame aj my pri implementácii systémd, že DBuzz nie je dostupný v rámci veľmi early bootu, teda skorého štádia po zapnutí toho systému. Zase pri vypínaní toho systému, keď zabijame všetky služby a nejakým spôsobom ukončujeme
ukončujeme prácu s tým systémom, tak zase výklad už nemáme dostupný a zase to musíme riešiť. A je problém aj s DBASom v rámci init RAMFS, v rámci RAM disku, čo kde tiež vlastne nie je, takže to je tiež problém. DBAS poskytuje C-čkové, klasická implementácia DBASu poskytuje nejaké C-čkové API základné, libDBAS, tá knižnica je otrasná na používanie. Hneď na prvom riadku v dokumentácii majú napísané, že pokiaľ to chcete používať, tak sa vystavujete istému levelu bolesti, ktorý vám to prinesie. DBAS používa XML. Mám problém, použijem XML. Mám dva problémy. Takže asi tak. Na definíciu práve tých interfejsov, čiže ja keď chcem na ten DBAS vystaviť nejaký interfejs, tak to definujem v XML, jak ten interfejs vyzerá, aké sú jeho vlastnosti. Nejaká politika, ktorú ten DBAS daemon v podstate vynucuje, tak zase je definovaná formou XML konfigurácie. A toho všetkého sa chceme zbaviť a riešením je kernel DBAS. O čo pôjde? Semantikou? Semantika sa v podstate veľmi nemení. RPC-like IPC mechanizmus. Posúvame toto všetko na úroveň jadra operačného systému. Kernel DBAS je aktuálne implementovaný ako kernelový modul. Boli tu isté snahy o zavedenie alebo o implementáciu nejakého toho medziprocesovej komunikácie do jadra skôr. V podstate, pokiaľ ja viem, tak sa podarila iba jedna, a aj to nie je vo všetkých jadrách, je iba v istých jadrách, ktoré používajú ľudia od automobilového priemyslu. Čiže nie je začlenená všade, išlo o AF DBAS, nejaký nový typ soketu, nejakým spôsobom akcelerovaný. A to malo implikácie na veľa subsystémov v tom jadre, relatívne veľa subsystémov. Momentálne je tá implementácia oddelená ako kernelový modul, čiže nie je problém, je s tým nejaký problém modul unload, kde menej používame. Semantikou, ako som hovoril, v podstate snaha je, aby sa semantika pre aplikácie, ktoré používajú DBAS, aktuálne v zásade nezmenila, aby na ten nový komunikačný backend KDBAS prešli knižnice, ktoré používajú tie aplikácie, a pre aplikačných programátorov, ktorí v podstate chcú zavolať metódu a vrátiť odpoveď, sa nič nezmenilo. V podstate u kernel DBASu je veľká výhoda to, že môžeme do istej miery používať zero copy mechanizmus, to znamená, že data nemusíme kopírovať z jedného adresového priestoru procesu do druhého, ale nejakým spôsobom sa tam rieši mapovanie, čiže data sú fyzicky v pamäti raz. Na to je tam zase nejaká infraštruktúra, nový typ deskriptorov, MFDs, čiže deskriptory pre pamäťové regióny. Tie pamäťové regióny môžeme takzvané, volá sa to sealing, čiže ich zapečatiť akoby. Sú read-only pre toho, kto ten pamäťový región vidí na druhej strane, on si tie dáta potom môže vyzdvihnúť. Ale nemôže ich zmeniť, keď boli tie dáta zapečatené v podstate. Moduly pre security moduly, ktoré poskytuje, a respektíve ktoré môžeme používať v Linuxe, sú tie kontroly voči tým security modulom sa budú vykonávať vlastne zo strany priamo v jadre. Momentálne, keď sme mali privilegovanú aplikáciu, ktorá chcela zavolať nejaké DBAS API, tak to, či to môže alebo nemôže spraviť, to volanie metódy sme museli vykonať v rámci tej aplikácie, tej serverovej aplikácie, ktorá to API poskytuje. Ona to musela skontrolovať voči Selinux politike, respektíve, ja neviem presne, jak funguje AppArmor, a predpokladám, že nejak podobne. Teraz tie security domény pozná samotné jadro pozná Selinuxovú politiku, tá je naloadovaná priamo v ňom. Takže sa môžeme skontrolovať voči Selinuxovej politike. Je tento daemon, ktorý beží v doméne, sam daemon T, oprávnený volať toto API, skontroluje nám to ten DBAS kód, to jadro. A keďže je to priamo v jadre, tak je to dostupné všade, od early bootu až po late shutdown, čiže úplne počas celého behu systému.
A posledná novinka, veľmi rýchlo, Network D, ono zatiaľ nie je o tom, čo hovoriť. Je to projekt v ranných štádiách, ide o konfiguráciu siete. V podstate máme problém s tým, že v rámci RAM disku, kedy potrebujete nabutovať systém, ktorý má server, ktorý má root file systém uložený na iSCSI, na diskovom poli, ktoré je dostupné cez iSCSI, a to iSCSI diskové pole je dostupné povedzme cez sieťový interfejs, kde chcete mať veľmi rýchly prístup k tomu diskovému poliu, tak máte viac sieťových interfejsov, ktoré začleníte do tzv. Zväzku a vlastne používate tých viac sieťových interfejsov jak tučnú rúru k tomu diskovému poliu, tak toto všetko musí riešiť už RAM disk, pretože ten root file systém pre ten server, ktorý bootujete, môže byť uložený na takom diskovom poli. Takže jak to riešiť? Riešime to tak, že vlastne v rámci RAM disku je kopa shellového kódu, ktorá to rieši. To nie je úplne ideálne. Shellového kódu sa chceme zbaviť. Zbavujeme sa ho v rámci user spaceu, ale stále je ho plný RAM disk. Nie je už toľko, ale stále je tam. Takže chceme vlastne nastavovať sieť už od RAM disku, mať tam nejakú konfiguráciu pre tú sieť, nastaviť ju, nabutovať získať prístup ku tomu root file systému a až ho máme, tak sa prepneme do toho root file systému a predáme vlastne na inicializované sieťové spojenia démonovi, ktorý to potom manažuje ďalej, povedzme, to môže byť network manager. Čiže toto je hlavný cieľ projektu NetworkD. NetworkD je momentálne implementovaný tak, že má veľmi tesnú integráciu s démonom, ktorého som spomínal, UDEV, pre dynamickú konfiguráciu zariadení, čiže on vidí, že objavilo sa nám sieťové zariadenie, tak na základe konfiguračného súboru, ktorý má koncovku .link, vie sa pozrieť, OK, objavilo sa nové zariadenie, je pripojené na PCI zbernici také a také, má takú a takú MAC adresu, tak povieme, že toto sieťové zariadenie sa bude volať tak a tak. A pomenujeme si ho na základe toho, čo je k nemu pripojené, ako pripojenie k diskovému poliu a podobne. Čiže to nám, čiže vlastne NetworkD na základe informácie od UDEVu zistí, že sa pripojil ten interface, spraví na ňom nejakú konfiguráciu základnú, potom si to preberie konfigurácia, ktorá je uložená v konfiguračných súboroch s príponou Network. Tam môžeme nastavovať momentálne statické IP adresy, môžeme povedať, že to dané sieťové zariadenie má dostať IP adresu priradenú cez DHCP. Zatiaľ toho viac nepodporujeme. Samozrejme, ako som hovoril, je to plánované. No a potom tam môžeme mať ešte konfiguráciu v konfiguračných súboroch s príponou .netdev a tam môžeme tie už hotové, nainicializované nejakým spôsobom sieťové karty a sieťové pripojenia zapájať do rôznych virtuálnych sietí, do VLAN, môžeme ich zapojiť do virtuálneho bridžu alebo práve môžeme spraviť ten zväzok interfejsov a využívať to jak tučnú rúru ku nejakému serveru, čiže tzv. Bonding. Čiže to je tak v krátkosti o NetworkD a pokiaľ máte nejaké otázky, asi preťahujem, takže možno neskôr. Jednu otázku, keby sme chceli. To je za všetko práve, ako si slyšal. Sa dvíha ruka. Ten spon bude používať K-Nibus alebo ako? V podstate cieľ je tak, že do budúcna všetko bude používať K-Nibus, takže áno. A pre kontajnery budú samostatné zbernice. V kontajnery bude samostatná K-Nibus zbernica. Áno, pardon.